Takže čaute, vítam vás pri mojom 18. videu a dnes budem natáčať video v škole a budeme natáčať, my sa hráme také nájazdy, že vlastne bez hokejky, bez lapačky, bez vyražačky a tak sa hráme, že je to taký spúšťak. Na ten spúšťak dáte taký kotúč a to vystrelíte a to tak letí. Tak s tým sa hráme na jazdy. A ja to budem teraz všetko kamerovať a to vlastne bude také, keby hokej alebo také volačo. A ja to budem všetko kamerovať ako zápas a vy si to potom môžete pozrieť. Takže toto bola len taká príprava na ten zápas. A ešte ďalšie veci sa dozviete od mojich kamošov. Niektorí budú noví, niektorí budú starí. Napríklad David Dubravka, David Čipoš, starí hráči, s ktorými som natočil už 2 videá, s každým 2. A to je všetko z tohto videa, aby som to zase nezdržoval. Nedával, takže aby som to nezdržoval a nedával také, že potom mi dáte nelike a také dislike moje oko. že aby ste videli také, takže čaute.